Les sa rozprestieral pred ním ako nekonečný zelený koberec, pokrčený a zvrásnený časom. Stromy sa vypínali do výšky a ich konáre sa prepletali v nepravidelných vzoroch, ako by sa snažili zadržať svetlo, ktoré sa predieralo cez ich husté koruny. Vošiel hlbšie do lesa, cítil pod nohami mäkkosť machu, ako keby každý krok bol ponorom do niečoho neznámeho a prastarého. Vzduch bol chladný a vlhký, naplnený vôňou zeme a hnilobného lístia. Ako kráčal ďalej, začalo sa mu zdať, že v tejto tichej zelenej krajine nie je celkom sám. V diaľke medzi stromami sa objavil nezvyčajný obrys. Zastavil sa a zahľadel sa pred seba. Čosi veľké, hranaté, so stenami, ktoré vyzerali až príliš rovné na to, aby patrili k prírodnej scenérii. Budova. Nemala tam čo hľadať. A predsa tam bola, ako zabudnutý relikt civilizácie uprostred divočiny. Urobil niekoľko krokov smerom k nej a čím bližšie sa dostával, tým jasnejšie si uvedomoval, že mu niečo na nej pripadá zvláštne povedomé. Bola masívna, surová, s vysokými stenami, ktorých povrch bol drsný ako zničené ruky. Čím viac sa k nej blížil, tým viac ho zaplavoval zvláštny pocit úzkosti a známosti. Zastavil sa niekoľko metrov od nej a zrazu si uvedomil, čo je zač. Bol to odraz jeho bývalej práce. Stál tam a pozeral sa na ňu, cítiac zmes emócií, ktoré sa v ňom mísili. Vrátili sa k nemu spomienky na dni strávené v jej útrobách, na dlhé hodiny manuálnej driny, keď sa stal súčasťou jej strojov a výfukov. Cítil na sebe tie isté ťažké pohyby, ten neustály tlak, ktorý mu tlačil na plecia, keď dvíhal a nosil, keď pracoval až na hranici svojich síl. Bolo to miesto, kde sa všetko zdalo byť nemenné a nespravodlivé. Miesto, ktoré sa mu vtislo do tela ako nezmazateľný odtlačok. V lesnej tichosti pôsobila budova ešte neprirodzenejšie, ako by ju les sám vytvoril len preto, aby mu ukázal niečo, čo v sebe stále niesol. Zrazu sa niečo v ňom pohlo. Uvedomil si, že teraz je voľný, že tá budova nad ním už nemá moc. Už ho netlačili jej chladné steny, ani necítil tvrdosť zeme pod nohami. A v tej chvíli sa rozhodlo o jeho ďalšom kroku. O niečom, čo by v realite nikdy neurobil, ale tu, uprostred tej bizarnosti, to dávalo dokonalý zmysel. Zdvihol sa do vzduchu. Cítil, ako sa jeho telo začína vznášať, ako by ho niečo nadnášalo. Nepýtal sa, ako je to možné. Jednoducho to prijal. Vznášal sa nad budovou, pozeral sa na ňu zhora a zrazu pocítil v sebe príval drzosti, možno aj smiechu. Bez ďalšieho váhania sa spustil do akcie, ktorá bola rovnako spontánna, ako bola oslobodzujúca. Očúral tú budovu. Zhora sledoval, ako sa prúd moču rozptyluje po streche, steká dolu jej stenami a zmáča jej hrubý povrch. Bol to akt čírej neúcty, ale aj uvoľnenia. Nebol v ňom hnev ani zloba, iba pocit, že teraz má konečne možnosť vyjadriť sa spôsobom, ktorý mu bol v skutočnom svete odopretý. Ako keby ten čin bol symbolickým odtrhnutím sa od minulosti, od všetkých tých hodín potu a únavy, ktoré mu tá budova predstavovala. Budova sa ani nepohla. Nestiahla sa späť do zeme, ani sa nerozplynula. Stála tam ticho a nehnuto ako kulisa, ktorá stratila svoj význam. Už nebola hrozbou ani spomienkou, ktorá ho zväzovala. Bola len prázdnym obalom, niečím, čo tu už nemalo žiadnu moc. Pomaly sa zniesol späť na zem. Pozrel sa na budovu naposledy. Už ho nezaujímala. Cítil sa ľahší, ako by z neho spadla ťarcha, ktorú so sebou niesol. Otočil sa a vykročil späť do lesa. Budova za ním začala miznúť, opäť sa vnárajúc do tieňa stromov, ako by nikdy nebola skutočná. A vtedy sa prebudil. Ležal vo svojej posteli s tým jemným pocitom v žalúdku, ako by sa práve stal svedkom niečoho nevysvetliteľného. Spomienka na les a na budovu sa v ňom ešte chvíľu miešala, až kým sa úplne nerozplynula ako hmla na okraji rána. Uvedomil si, že to bol sen. Ale ten pocit uvoľnenia zostal, ako by sa zbavil niečoho, čo ho už dávno ťaží. Vstal, pozrel sa z okna a usmial sa. Nebol to len sen. Bola to jeho malá vlastná revolúcia.